Tak hlavne v prvom zápase som bol malinko že prekvapený, lebo to bol prvý zápas po dlhých mesiacoch a bol skvelý. Trošku nám viac pomohol, ukradol zápas. Najlepší rád zápasu pre mňa jednoznačne. A k tomu samozrejme to bolo trošku ťažšie s tými Maďarmi, málo roboty, taký zápas za trest. A dneska som zase ukradol ten zápas, myslím si, že bolo proti Šutovovi o 2-3 triedy lepší. Takže vďaka nemu sme tam. Bol to si dobrý kolektívny výkon, veľa strel zblokovaných a dali sme predsa len 3 góly, ale keď by som mal niekoho vyzvinúť, tak asi jeho. Už pre turnajom bol to zámer ho hrať v každom zápase, alebo sa to nejako vyvíjalo počas tých dní? Áno, bol to zámer. Proste viem, že si veríš, s tými Minnesota prišiel dobre naladený po tom kempe, tak išlo to z neho a ja som tam nechcel moc rozdielovať, pretože tých zápasov, ten bránkar vlastne necíti tie tyčky, nemá ten cit na vysokú sezóny, tak som vedel, že prvý zápas môže byť taký trošku kostrbatý a potom lepšie a lepšie, takže som to aj na tomto stával. Paradoxne ten prvý zápas neprišiel pripravený, čo bolo skvelé, takže tam sa trošičko aj ukazuje tá mladíčka, mladá taká nebojacnosť, ten kľud a ten žiadny strach, ktorý nemá, lebo také bohemstvo by som povedal.